Pekný deň prajem, volám sa Roman Lakatoš a rád by som týmto videom informoval verejnosť o zistení, ktoré som učinil, a to o tom, že je možné manipulovať hlasovanie volieb prezidenta Slovenskej republiky a pravdepodobne bolo možné takáto manipulácia aj v minulosti. O tom, kto som a ako som sa k tomu dostal, bude aj iné video, ale teraz aspoň skrátke sa vám predstavím. Už niekoľko rokov sa venujem typovaniu športových podujatí a rôznych iných príležitostí, ktoré život prináša. A keďže počas minulých volieb som počul, že mnoho ľudí z typerskej komunity zarobilo práve na voľbách, ktoré tu boli v roku 2016. Sám som predpokladal niektoré prekvapivé výsledky, ktoré som si ale nevsadil, tak tieto voľby som si povedal, že budem sledovať a jednoducho využijem túto príležitosť. Prečo sú voľby, akékoľvek voľby, vynikajúcou príležitosťou na zhodnotenie financií, tak je to práve preto, že pri voľbách vzniká určite mediálny tlak, mediálna masáž verejnej mienky, ktorá má za úlohu skresľovať realitu a vzniká tým pádom bublina, ktorá sa dá speňažiť, pretože stavkové kancelárie určitým spôsobom musia sledovať trendy tých prieskumov, hoci oni majú lepšie prieskumy vlastné, ale jednoducho oni vedia využiť to, že sa tu prezentuje určitá pravda a vedia tomu prispôsobiť svoje kurzy tak, aby zarobili. A keďže ak si vie typer lepšie zhodnotiť reálnu situáciu, objektívne zhodnotiť situáciu, tak vie ako keby porážať tie kurzy stavkových kancelárií a zarobiť na tom, na tej mediálnej manipulácii a masáži. Takto som sa dostal vlastne k tomu, že som si vsadil nejaký obnos peňazí na určitých kandidátov a v určitej chvíli som si povedal, že jednoducho, keďže už mám investované, tak ma zaujíma aj samotný priebeh toho hlasovania, či je naozaj regulérne toto hlasovanie, či sa dá nejako manipulovať alebo nie, keďže na internete sa objavujú nejaké pochybnosti, ktoré častokrát samozrejme sú konšpiračné, alebo sú to blbosti, rovno otvorene, tak to poviem. Ale na všetko môže byť niečo pravdy, tak som sa začal o to zaujímať a povedal som si, že jednoducho najlepší spôsob, ako zistiť realitu, je byť súčasťou komisie, ktorá sčítava hlasy. A tým pádom na vlastné oči uvidím, aká je skutočnosť, koľko ľudí hlasovalo za jednotlivých kandidátov, a budem mať nejakú štatistickú vzorku. Takže som sa prihlásil do volebnej komisie, absolvoval som najprv jedno krátke školenie na mestskom úrade a následne v útorok 5. marca som sa zúčastnil školenia pre predsedov a podpredsedov volebných komisí v okrese Malacky a tam som si uvedomil určitú slabinu hlasovania, a tou slabinou je práve hlasovací preukaz. Hlasovací preukaz môže požiadať každý občan Slovenskej republiky, ktorý si vedomí toho, že v dni konania volieb nebude na mieste svojho trvalého bydliska, ale jednoducho chce hlasovať inde, kde sa bude v ten deň nachádzať, tak požiada o vydanie hlasovacieho preukazu. Vydáva to každá obec, každá mestská časť
je schopná na požiadanie vydať takýto preukaz a ten preukaz opravňuje voliča hlasovať v ktorejkoľvek volebnej miestnosti na Slovensku. Prebieha to tak, že jednoducho volič príde, preukáže sa tým preukazom, preukáže sa svojím občianskym preukazom, komisia vlastne výmenou si tento hlasovací preukaz mu odozdá hlasovací listok a aj obálku a môže ísť volič vykonať svoju voľbu. Potiaľ to je to všetko v poriadku, na tom by nebolo nič zlé. Ako medzeru vidím v tom, že jednoducho sme v roku 2019 a aj keby sme neboli, tak jednoducho tento dokument síce má nejaké bezpečnostné prvky, hej, je na určitom papieri vytlačený, je tam pečiatka toho obecného úradu v mestskej časti a má nejaké vlastné číslo, ale to je asi tak všetko. Reálne v ktorejkoľvek volebnej komisii tí, ktorí sčítavajú hlasy alebo teda, ktorí registrujú voličov pri voľbách, tak nemajú šancu v nejakej hornej dolnej vedieť, ako má vyzerať pečiatka nejakej inej obce alebo nejaké mestskej časti. Nemajú šancu vedieť, ako má vyzerať nejaký podpis úradničky, ktorá to vydala. A jediné, čo ostáva, je to číslo toho hlasovacieho lístku, teda toho hlasovacieho preukazu. Ale jednoducho, prejdem k pointe. Takýto dokument v krajine, v ktorej žijeme a so súčasnými technológiami, ktoré sú dostupné, je veľmi ľahké sfalšovať, okopírovať. Nazvite to ako chcete, je proste veľmi ľahko a lacno možné vyhotoviť si kópie alebo vierohodné kópie takéhoto preukazu. To znamená, ak má na tom niekto záujem a vytvorí si dostatočný počet takýchto kópií, môže svoje hlasovanie opakovať v mnohých volebných miestnostiach. Koľko stihne, toľko má šancu. Hej. Toto považujem za veľmi veľký problém, ktorý má jednoduché riešenie. Keďže mesta aj obce vedia presný počet hlasovacích preukazov, ktoré vydali, toto číslo je známe pred konaním volieb. Toto číslo sa jednoducho počíta. Hej, vie sa, že tu bude... Teraz to ešte neviem, ale jednoducho to číslo bude verejne známe a verejne dostupné. Chyba je v tom, že nikto nepočíta počet hlasovaní hlasovacím preukazom. Tým pádom jednoducho je to zneužiteľné. A myslím si, že toto je tragická chyba, ktorá má jednoduché riešenie. Naozaj vydať pokyn všetkým komisiám, ktoré budú sčítavať hlasy, aby jednoducho sčítali a zapísali aj počet hlasovaní hlasovacím preukazom. Tým pádom počet vydaných hlasovacích preukazov nesmie byť nižší ako počet hlasovacím preukazom. Takže je to v podstate len jedno číslo navyše, ktoré stačí spočítať a tento problém bude z väčšej miery v podstatnej miere eliminovaný. Sú tam ešte potom nejaké maličké možnosti, ako zneužiť tento systém, ale dalo by sa už považovať za zanedbateľné. Takže tak, mnohí, čo pozerajú, čo hovorím, tak sa možno na tom smejú, možno aj ľudia z reklamných agentúr, že na čo by niekto vyvíjal takéto konšpiračné úsilie.
keď ľudia sa dajú splbnúť aj ďaleko ľahšie. Reklamná agentúra dokáže jednoducho, aj médiá dokážu vyvinúť taký tlak na občanov, že jednoducho vedia vo veľkej miere ovplyvniť výsledky volieb. To nepopieram, ale takýto hlasovací preukaz a spôsob, o ktorom ja hovorím, je istota. Samozrejme, tu nehovorím o tom, že nejaký občan si to nakopíruje a jednoducho odhlasuje 40-50 krát a že tým ovplyvní výsledok volieb. Tu hovorím o tom, že pokiaľ sa nájde organizovaná skupina, ktorá si dá na tomto záležať, tak jednoducho vie sa dôkladne pripraviť a vie jednoducho bez problémov previesť ovplyvnenie hlasovania. A to je ten problém, hej. Pokiaľ čítame knihy, ako tu mám vystavené, Sametový tunel alebo Banda zlodejov, ktoré dokumentujú alebo hovoria o tom, akým spôsobom boli v Čechách aj na Slovensku rozkradnuté štátne majetky ako organizované skupiny. Dokonca vysokí štátni predstavitelia sa podielali na systematickom rozkradaní verejných majetkov a prevádzaní verejných majetkov do súkromných rúk vyvolených. Tak toto, čo tu ja teraz hovorím, je vynikajúci nástroj, ako si udržiavať moc, ako jednoducho ovplyvňovať výsledky hlasovania veľmi efektívne. Samozrejme, takýto spôsob nie je dokonalý. Jednoducho zanechal by stopy, hej, pretože ostane ten človek, aj číslo jeho občianskeho preukazu ostane jednoducho zapísané v záznamoch, že hlasoval tam, ale kde nie je sudcu, nie je ani žalobcu. To znamená, pokiaľ nikto potom nepátra, tak nie je možné ani zistiť takéto porušenie volebného zákona. Hej, za takéto porušenie sú vysoké tresty, zákon samozrejme na to myslí, ale jednoducho opakujem, kde nie je sudcu, teda kde nie je žalobcu, nie je ani sudcu, pokiaľ nikto potom nepátrá, tak je to tí ľudia, ktorí to robia, sa nemusia absolútne obávať, že by im hrozil nejaký trest, alebo že by museli niesť následky za to, čo robia. Reálne v súčasnom systéme, teda z toho, čo viem, je to takmer nezistiteľné. Vo volebných komisiách jednoducho väčšinou prevládajú starší ľudia, ktorí veria v tento systém, ktorý aj nenapadne, že toto by niekto mohol spáchať. A aj keby ich to napadlo, tak jednoducho my v tých komisiách nemáme šancu vedieť, že ten človek hlasoval aj inde. Jednoducho, jedine ako by sa to dalo odhaliť je, že by niekto skúmal následne po voľbách, že by prehľadával tie záznamy jednotlivých miest, obcí, okrskov a porovnával by mená a rodné čísla, že či sa neopakujú. Teda mená sa opakujú, to je jasné, ale rodné čísla, či sa neopakujú. Teda, že či to hlasovanie nebolo vykonané viackrát. Aby sme prešli k nejakým reálnym číslám, ja som už spomínal, že takýmto spôsobom je možné hlasovať 40-50 krát, možno aj viac. Pre ilustráciu, len v samotnej Bratislave tieto voľby bude okolo 400 volebných miestností. To znamená, ak niekto ráno po 7 stane, dá si kávičku, sadne do auta, tak celý deň môže behať od miestnosti k miestnosti a môže voliť. A koľko stihne, toľko stihne, hej, keď by som počítal 10 alebo 15 minút na jedno hlasovanie, tak môže to naozaj stihnúť 50-60 krát, možno aj viac, záleží, ak bude šikovný.
voľby prebiehajú od 7 rána do 10 večera, čiže myslím si, že sa toho dá stihnúť veľa takýmto spôsobom. A teda keď si predstavíme, že si niekto na takúto činnosť dopredu vie pripraviť ľudí, tak je už len na vašej fantázii, aké čísla si tam dosadíte do týchto rovníc. Ale keď poviem už taký extrémnejší príklad, že niekto má na takúto činnosť vyhradených 10 000 ľudí, ktorí 50 krát budú hlasovať, tak jednoducho je to 500 000 hlasov, hej, čo jednoducho dokáže efektívne ovplyvniť celé hlasovanie. Takže je to, myslím si, že dostatočný dôvod na to, aby sa tým orgány zaoberali, aby jednoducho tento problém odstránili. Tento problém má jednoduché riešenie, stačí naozaj vydať pokyn, aby komisie volebné sčítavali počet hlasovaní hlasovacím preukazom. Tým pádom tento problém bude odstránený z väčšej miery. No, potom ďalej, niekto si možno myslí, že toto, čo tu hovorím, že toto je chore, že to je úplne sci-fi, ale keďže sa venujem typovaniu, venoval som sa roky a polkrú, tak stretol som kopec zaujímavých ľudí. Mimo toho som stretol ľudí, ktorí sa nehambili hovoriť o tom, že v 90. rokoch sa živili tým, že boli súčasťou vlastne takýchto organizovaných skupín, ktoré sa podielali na vsádzaní dohodnutých športových podujatí. To znamená, človek mal informáciu, ako dopadne nejaký zápas, ráno sa do auta a jeho úlohou bolo obiehať kamenné pobočky stavkových kancelárií, čím viac stihol, tým lepšie, vsádzať malé vklady, hej, podľa systému, aký teda vtedy bežal, a čo najviac peňazí takto vsadiť na vopred známy výsledok, na víťaza takého alebo onakého podujatia. Keďže stavkové kancelárie v tých časoch ešte nemali svoje pobočky prepojené, tak jednoducho bol to nenápadný spôsob, ako malými vkladmi zhodnotiť takúto nekalú činnosť. A tak počul som, že jednoducho niekoľko ľudí sa živilo, ja nemám vôbec pojatie, že koľko ľudí, ale tak to už je na vašej fantázii, ale keď v 90. rokoch, možno ešte aj neskôr, sa týmto niekoľko ľudí, možno niekoľko desiatok ľudí dokázalo živiť, tak mne nepripadá vôbec ako šialené predpokladať, že v dnešnej dobe sa to deje, a dokonca keď človek číta tieto knihy, tak jednoducho si vie predstaviť veľmi ľahko, alebo takisto som počul o rôznych veciach, čo sa v našej krajine dejú, a tým pádom si viem predstaviť aj to, že ľudia, ktorí to robia, dokonca na to môžu mať aj zmluvu a proste rôzne sankcie, umlčanlivosti a neviem čo. Hej, skrátka, dokonca v našej krajine sme krajina neobmedzených možností. Môžu mať na toto aj nejaký doklad, nejakú zmluvu, hej, aby proste tí ľudia, čo to robia, boli ticho. Inak, hej, blablabla, no. Takže nepripadá mi to až také strašné sci-fi. O čo sa hrá, hej? Jednoducho, treba si uvedomiť, keď si človek spočíta, že odmenou takéhoto človeka by mohlo byť 100-200 eur, dokáže takáto organizovaná skupina vyprodukovať 100 000 hlasov, tak dokáže ovplyvniť výsledok volieb, v tomto prípade volieb prezidenta, tak jednoducho dokáže, organizované skupiny si dokážu zabezpečiť alebo respektíve dosadiť ľudí
ktorí im vyhovujú a dokážu si zabezpečiť moc nad dôležitými funkciami. Hej. V prípade parlamentných volieb je to ešte dôležitejšie ako v prípade prezidentských. Ale teda chcem povedať to, že za investíciu niekoľko miliónov eur, koľko by vlastne dali do hlasovania takýmto spôsobom, si dokážu zabezpečiť kontrolu nad mnohomiliardovým rozpočtom. Hej. Rozpočet našej krajiny, nášho štátu, našej republiky je len na tento rok 37 miliard eur. Výsledky volieb väčšinou platia 4 roky alebo 5 rokov, čiže investíciou niekoľko miliónov eur do projektu takéhoto falšovania volieb môže získať kontrolu nad desiatkami miliárd eur v rozpočte. Takže myslím si, že motivácia je dostatočná na to, aby toto niekto spravil. Je čas na to zabrániť takýmto praktikám. Je na to úplne jednoduchý liek. Takisto cieľom tohto videa je, aby si ľudia uvedomili, aby trochu začali vnímať, aby nepestovali tú nebetičnú naivnosť v sebe a vieru v autority, pretože tak ako tieto moje nohavice sú deravé, tak sú deravé zákony v našej krajine a ja verím osobne tomu, že tak ako tieto moje nohavice, čo teraz mám, tie diery majú vytvorené úmyselne, tak takisto aj naše zákony sú deravé, aby ich mohli tieto skupiny, ktoré nám tu vládnu, aby tieto diery mohli využívať. Tie diery sa dajú zaplatať, ale je to jednoducho na ľuďoch, aby tlačili na orgány, na činiteľov, aby jednoducho sa tieto diery zaplatali. A keď teda veríte v demokraciu a chcete, aby váš hlas mal vo voľbách hodnotu, tak jednoducho tlačte na to, aby sa tieto diery zaplatali. Zaujímajte sa a môžete dosiahnuť to, čomu veríte. Hej. Takže asi toľko k tomuto videu. Ja veľmi rád privítam kritiku, komentáre, akýkoľvek ďalšie nápady, návrhy, o čo sa zaujímať. Osobne tieto voľby sledujem veľmi intenzívne. Od približne polky januára chodím na rôzne meetingy, diskusie, snažím sa zhromažďovať fakty, takže pokiaľ máte nejaké otázky, môžeme spraviť aj ďalšie videá a budem rád aj za akúkoľvek kritiku, alebo ak mi niekto poukáže na to, že sa mýlim, ja to iba privítam, ale na toto zistenie som vlastne prišiel na školení, kde mi oficiálni predstavitelia teda štátu potvrdili, že áno, takéto niečo je možné a nie je to teda nejaký môj vymysel, toto je naozaj realita, toto sa naozaj dá. Takže ďalšie nejaké videá, mám mnoho ďalších nápadov, ktoré by som rád prezentoval, mnoho myšlienok a keď môžete sledovať ďalšie videá. Prajem vám pekný zvyšok dňa.